Televízia Joj uvádza skutočný príbeh Bez detí neodídem. Na čo sú tieto reportáže? Veríme a na čo sú tieto reportáže? Zbytočne sa tu natáča. Zbytočne sa tu rieši nejaká kauza, keď niekto nemáte vieru, vypnete televízor. Ten televízor má gombík. Kľudne to vypnite ako film, ale sa to deje. A je na vás všetkých, na vás, na celej verejnosti, na reportéroch a na všetkých, na celej, ako k tomu budete pristupovať. Či očakávate tieto deti, že ja naozaj ich privediem na tom Harrodcovi domov, priletíme a všetci nás budete čakať na letisku? Alebo neveríte? Mne veľmi pomáha, aj teda mojim deťom, že my budujeme príbeh o celú túto dobu, tie 2 roky Nočnej mori. Proste my zbierame body. My doslova podľa filmu Život je krásny. A deti vedia, že to je jedna strašná zlá hra, jedna hra, z ktorej my zbierame body. Tak svojim 2 synom vysvetlila Ivana to, že nemôžu byť so svojou maminou. Že sú v cudzej krajine, u cudzích ľudí a s mamou sa môžu len občas stretávať. Keď pred rokmi videla film Život je krásny, v ktorom otec hrá so svojím synom hru na zbieranie bodov, nikdy by si nepomyslela, že tento krásny príbeh rodičovskej lásky sa jej raz veľmi zíde. V tom filme chlapček získal body za to, že sa dobre skrie, alebo že sa mu podarí uchmatnúť si kus chleba. Otec a jeho malý syn totiž túto hru hrali v koncentračnom tábore. A takisto sa so svojimi chlapcami hrá Ivana. Nechce, aby sa báli, čo s nimi a ich mamou bude. Chce, aby boli šťastní. Nie sú síce v koncentráku, ale tiež ich nechcú pustiť domov. A blíži sa deň, kedy ich od seba možno navždy odtrhnú. 2 roky sa jej darí chlapcov udržať v tom, že keď nazbierajú dosť bodov, pôjdu domov. So svojou mamou. A keď deti už im bolo ťažko a chceli ísť domov, tak sa spýtali, maminka, už máme dosť bodov, poďme domov. Už ja hovorím, vieš, ale že áno, máme veľa bodov, ale títo ľudia, oni sú takí nešikovní, oni tie body rozsypali. Oni ich musia znova pozbierať. Tak zase tie deti museli počkať, kým tie body pozbierajú zase späť. Takmer 3-ročný Samko a 4-ročný Martinko sú našťastie veľmi rozumní a najmä veľmi veria svojej mame. Vedia, že mama urobí všetko preto, aby ich odtiaľ dostala. Ich mama je totiž záchranárka. A majú o tom aj dôkaz, na ktorý v tých svojich detských múdrych lávkach nikdy nezabudnú. Tak sa stala taká vec, že Samuel, ten mladší, sa zamkol na záchode, ale ja ako typická slovenská žena neváhala a preskočila som celú tú stenu a tak vošla som. A Samuel aj Martinko vedia to, že mama je záchranár, mama nás zachránila, oni to vedia. A mama robí všetko preto, aby bodov, ktoré zbierajú, bolo dosť. Aby ich tí zlí ľudia konečne dobre spočítali a uznali, že Maťko a Samko vyhrali. Víťazná cena pre deti je, Samuel má najradšej lietadla, tak je lietadlo, vie, že bude zachránený Harrodcom lietadlom na Slovensko a Martin, že bude vláčiť. Bez detí neodídem. Nemôžem opustiť túto krajinu bez svojich detí. Bez detí neodídem. Až na tom špeciáli. Až tým Harrodcom.
Ivana bola v mladosti rehoľnou sestrou. Na Slovensku sa starala o ťažko mentálne a telesne postihnuté deti. Vo Veľkej Británii na začiatku tiež pracovala s deťmi. Momentálne už viac ako 7 rokov pracuje ako opatrovateľka starých, demenciou postihnutých ľudí v opatrovateľskom dome. Nezneužívala sociálny systém, nikoho neokradla, nepredávala drogy, len tam spolu s manželom Vladom chceli žiť. V Británii sa im narodili 2 synovia. Ich hrozná nočná mora, ktorú zažívajú už 2 roky, začala banálnym vyšetrením v nemocnici. Starší Martin mal vtedy 2 roky a zdravotné problémy, konkrétne zápal na genitáliách. Ivana s ním išla k lekárovi a tam sa začal celý ten neuveriteľný kolotoč. Vo štvrtok večer začali s tým, že to nie je iba ako zápal, že tam je určite, že kontaktný, že zranenie, že vyzerá to, že na úmyselné zranenie dieťaťa, že tým, že je to teda na genitáliách, on to vyzerá podozrenie na nejaký sexuálny motív. Ivana sa ani nestihla spamätať z absurdného podozrenia jej manžela a zostala bez detí. Sociálni pracovníci sa jej opýtali, či nepozná niekoho dôveryhodného, u koho by chlapci mohli byť, kým sa prípadne vyšetrí. A tak zavolala ich pastorovi. Bola v telefóne naozaj veľmi rozčúlená. Najprv som nerozumel, čo hovorí. A potom prišiel niekto zo social service a vysvetlil mi, čo sa deje. A my sme pomohli, moja žena a ja, samozrejme. Martinko a Samko teda zostali v pastorovom dome. Mama k ním mohla prísť každý deň od 13:30, až kým ich neuložila. Otec mal kontakt s deťmi zakázaný. Pastor si spomína aj na to, ako na druhý deň vzal spolu s Ivanou Martina k inému lekárovi do inej nemocnice, keďže infekcia neustupovala. Tak sme ich tam zobrali, ale lekár, ktorý ho prehliadal, nevidel žiadne známky týrania, nezmienil sa o ničom, teda len o tej infekcii. Rodina verila, že sa to rýchlo vyrieši. Ivana poznala svojho muža a vedela, že by svojmu synovi neublížil. A už vôbec nie takýmto hanebným spôsobom. Boli si istí, že právo je na ich strane. Nemôžu ich predsa súdiť za to, čo nikdy neurobili. Zneužíval ste svoje dieťa? Nie, nikdy som to neurobil. Je to veľmi nepríjemné, bolo to neskutočné. Bolo to veľmi ťažké. Otec Vlado chcel ísť aj na detektor lži. Chcel urobiť všetko preto, aby sa to čo najrýchlejšie za pár dní vysvetlilo a oni mohli byť opäť spolu. Verili, že britský systém je síce prísny, čo sa týka možného podozrenia z týrania, ale zároveň aj spravodlivý. Vyzerali ako šťastná rodina? Áno, veľmi šťastná. Vždy, keď som bol u nich doma, zaoberali sa deťmi, vymýšľali im aktivity. Bola to skvelá rodina. Nevidel som žiadny znak toho, že by boli zneužívaní. A lot of things for the children there to play with and interacting with the children very well. You know, I just thought it was a great family. And it didn't show any sign that they had been abused. Chlapci však boli u pastora len mesiac. Jedného dňa si pre nich prišli sociálni pracovníci za asistencie polície. Pastor na to spomína ako na svoj najhorší zážitok. Bolo to veľmi dramatické. Zobrali ich asi po mesiaci, ako sme sa o nich starali. Súd rozhodol, že majú ísť do foster home a niekto z SS zavolal, že prídu a vezmú deti. Someone from social services called and said that they were going to come and take the children. Prišli s policajnými autami so sociálnym pracovníkom, ktorý bol nový, nikdy som ho predtým nestretol, ani deti ho nikdy nevideli, len prišli a zobrali deti. And just came and took the children. Urobili to tesne po 1:30, teda v čase, keď za nimi išla ich mama aj s babkou. Obidve sú presvedčené, že to tak naplánovali schválne. By this time the mother had got there to visit the children, as was her visiting rights. And they were, one policeman was holding her on the other side of the street, and she was crying and frantic, and the grandmother was crying, and by this time then the children, obviously knowing something was going wrong, they were crying. They wouldn't go to the social workers. So my
daughter and I had to... Bolo to presne v čase, keď ich mama prišla navštíviť. Držali ju na druhej strane ulice. Ona plakala, stará mama plakala. Deti si uvedomili, že sa deje niečo zlé, tak začali plakať. Nechceli ísť k sociálnym pracovníkom, takže ja a moja dcéra sme odniesli deti do auta. Veľmi plakali, bolo to veľmi dramatické, ako ich odtiaľto zobrali. Pre moju rodinu to bola trauma na veľmi dlhý čas. Bolo to príšerné. It was terrible. A vtedy rodina začala tušiť, že to nebude také jednoduché. Potvrdilo sa im to na súde, ktorý mal rozhodnúť, či k sexuálnemu týraniu došlo a čo bude ďalej s chlapcami. Ako znalkyňa tam totiž prišla lekárka, ktorá Maťka naživo nikdy nevidela. Posudzovala prípad sexuálneho ublíženia dieťaťa podľa príručky. Dieťa nevidela, fotky nevidela. Videla fotky, ktoré nemal ani sudca a nemali sme ich ani my. Ona mala úplne iný typ fotiek. Tam sa priznala, za hodinu odvolala svoj posudok a sexuálne obvinenie sa z januári zrušilo. Aj pastor potvrdzuje, že s fotkami, ktoré boli predložené ako dôkaz týrania a zneužívania Martina, nebolo všetko v poriadku. I saw that child within 24 hours of when these pictures were... Ja som to dieťa videl 24 hodín potom, ako boli tieto fotky akože urobené a ja nemôžem uveriť, že to bolo to isté dieťa, pretože na tých fotkách nie je zachytená tvár. Je tam len to miesto zneužívania. Súd teda obvinenie zo sexuálneho zneužívania zrušil. Poviete si, chvala Bohu, zdravý rozum zvíťazil. Zdravý rozum jedného sudcu však nezmohol nič proti zákernému sociálnemu servisu. Ich skratka je SS, Social Service. Súdkyňa na prvom súde nariadila, aby deti boli umiestnené blízko domova, aby sme ich mohli navštevovať. Samozrejme, pre Social Service neplatilo v tejto krajine. Blízko domova pre nich znamenalo viac ako 190 kilometrov. Ale vráťme sa ešte k Vladovmu obvineniu. Lekárka teda odvolala svoj posudok, ale Social Service sa nemienil len tak vzdať. Polícia ukončila prípad 10. augusta. Nikoho nezavreli, nikoho nestíhali, žiadne obvinenie, ani z úmyselného zranenia, ani sexuálneho ublíženia. Nikto nepotvrdil, ale sociálny servis ako náhle raz chytí deti, tak ich nepustí. Vymysleli rozsudok. V rozsudku vymysleli, že otec je abuzer. Ja sa pýtam, čo robí na ulici. Ak je niekto obvinený z abúzu a stýrania dieťaťa, čo robí na ulici? Ak je to legálny prípad, tak musí ísť family court paralelne s criminal offense. To znamená, jednoznačne tam musí byť báza, musí byť väzenie, musí byť. Britská polícia prestala to vyšetrovať a jak počas Svätej inkvizície len skrátka ukázali prstom vinný a veškerá debata ukončená. Bez dôkazu, bez všetkého, bez... Ale potrestaný ste nebyl? Nie. Jenom vám sebrali deti? Áno. Tak bol som potrestaný veľmi, ale... Ale že by ste skončil ve vězení za zneužívání detí? Nie. Ale vyšetrovanie, alebo dokonca súd, ktorý jediný by mohol vyriecť výrok vinný, ani ohľadom toho podozrenia nikdy neprebehol. Vzťah medzi Ivanou a Vladom sa začal búrať. Zostali sami v tichom prázdnom dome, kde zrazu tak veľmi chýbal detský smiech. Každý so svojím strachom a bolesťou. A britský sociálny systém išiel svojou zaužívanou cestou. My fungovali do tej, pokiaľ sociálne služby nezačali manželku štvať proti mne s tým, že keď bude bezdomná, keď sa odstaví odo mňa a tak ďalej, že deti vrátia. Ja som tomu neveril, ale manželka tomu verila, tak som to pre ňu urobil, že som sa odsťahoval. Stále jej sľubovali, že deti vrátia, keď povie toto, keď povie to. Potom aj ona začala obviňovať z toho a... Čeho? No, že som ublížil chlapcom raz, keď ju do toho dotlačili, potom zase povedal... Začala ma oficiálne obviňovať, že som to urobil. Ale zase koľkokrát, keď bola mimo tlaku social servisu, tak zase povedala, že bola to infekcia. Samozrejme, odsudzilo nás to, rozbilo nám to manželstvo, všetko. Vlado sa však na Ivanu nehnevá. Skôr ju chápe a rozumie tomu, prečo niekedy na hru SS pristúpila. Na druhej strane sa na manželku ani hnevať moc nemôže, lebo myslím, že každá matka by obetovala čokoľvek a robila čokoľvek, aby zachránila svoje deti. Ivana a Vlado už spolu takmer 2 roky nežijú.
Napriek tomu, že jej sľubovali, že ak sa s ním rozvedie, deti jej vrátia, je tu jeden problém. Rozviesť ju totiž nechcú. V Anglicku už podali 3 žiadosti o rozvod. Každú im zamietli. Nedali ich pretože ma nechcú nikto rozviesť a pretože sme akože spolu. Keby mňa rozviedli, v tom prípade mi pustia deti. A oni vytvárajú, že ja žijem s abuserom, teda s niekým, kto ohrozuje deti. Ja si myslím, že to nie je normálny prípad. Rozbili rodinu bez dôkazu. Vzťah Ivany so synmi pozorovala a posudok o ňom napísala aj táto žena. Je to pracovníčka opatrovníckeho centra, kde sa Ivana so synmi stretávala. Keď ma advokát požiadal, aby som vypracovala správu, ako som vnímala ich vzťah, úprimne som napísala, že chlapci sa tešili na mamu aj na starú mamu. Obe ľúbili, vždy k ním bežali a nikdy nezaváhali. Sama som mama, takže by som rozpoznala akékoľvek zaváhanie alebo strach. Nikdy nebol žiaden problém. Never any hesitation. If I thought there was any problem, or if I thought, she's rowing at them, or, being unkind to them, Ak by som zbadala akýkoľvek problém, bola by som prvá, kto by naň upozornil sociálnych pracovníkov, ale nikdy som nič nevidela. Aj keď obvinenie proti otcovi chlapcov bolo zrušené, tieň podozrenia na ňom zostal naďalej. Prišiel som o bývanie, prišiel som o dom, prišiel som o prácu. V podstate prišiel som o rodinu, prišiel som o všetko. No tak toto ma nenapadlo ani... Myslím, že toto nenapadlo ani žiadneho režiséra takýto film nafilmovať. Stále tomu verím, že spravodlivosť vyhrá, že dokážem svoju nevinu. Ivanina kamarátka zhrnula to, čo sa vlastne stalo do jednej vety. Veľmi výstižnej vety. Tú rodinu v podstate psychicky, fyzicky, finančne postupne deptajú, ničia. Jednoducho je to také, a ťažko sa to verí, pretože používajú také absurdné postupy, že je to jednoducho neuveriteľné. Sabina McNeilová sa prípadmi odoberania detí zaoberá od apríla 2011. Publikuje ich na svojom blogu. Po skúsenostiach ohľadom prípadov, ako je ten Ivanin, hovorí jednoznačne. Vyzerá to ako skutočne systematické ničenie rodín. A práve cudzinci sú podľa nej týmto systémom zvlášť ohrození. Zistili sme, že sa podľa všetkého zameriavajú na cudzincov, čo je naozaj strašné, pretože netušia, o čo vlastne ide. Je to obzvlášť zlé pre ich deti, pretože vyrastajú bez toho, aby hovorili svojim rodným jazykom. Otázka, ktorá vám napadne, je, prečo by to robili? Prečo by chceli niekomu zobrať dieťa, keby na to nebol dôvod? Boli odsúdení za to, že údajne zneužívali deti. A o to tu ide. Z obetí robia kriminálnikov a kriminálnici si chodia slobodne po svete a myslia si, že robia niečo v záujme detí. Afričania hovoria v tejto súvislosti o rodovej genocíde. Ale kto to vlastne robí? Je to nejaká organizovaná skupina? Alebo je to mafia? Nie, podľa Sabíny. Je to štát. Nepomenovala by som to mafiou, ale organizovaným štátnym kradnutím detí. Hovorím tomu lapenie dieťaťa. Sabína v tom vidí istú formu biznisu. Jednoducho, jedno takéto v úvodzovkách chytené dieťa v tom systéme živí niekoľko desiatok ľudí. Opatrovníci dostávajú týždenne 400 libier za jedno dieťa. Môže to byť až 1000 libier týždenne, ak je dieťa postihnuté. Potom tu máme opatrovnícke domovy, potom miesta kontaktu, takže je to celý priemysel sociálnych pracovníkov, psychológov, ktorých využívajú súdy. Rečičky o tom, že sociálny servis chce to najlepšie pre dieťa a že po prešetrení prípadu ho vráti rodine, považuje za výsmech rodičov. Skúsenosti rodičov sú totiž veľmi skľučujúce. Je to úplne neľudské. Spomínam si, ako mi jedna žena hovorila o svojej skúsenosti so šéfkou jedného kontaktného centra, ktorá jej povedala: "Sme tu preto, aby som vám sťažila život." To je to, za čo je platená. Snaží sa robiť dobre svoju prácu. Poukazuje aj na to, že vonkoncom nie všetci opatrovníci sú spôsobili robiť takúto prácu.
Štatistiky hovoria jasnou rečou. K zneužívaniu detí, najmä sexuálnemu zneužívaniu, dôjde skôr v opatrovníckej rodine, než v tej vlastnej. Veľa ľudí z opatrovníckych rodín alebo mnohí adoptívni rodičia sú kriminálnici a prostitútky. Or prostitutes. Ivana začala od odobratia chlapcov žiť úplne iný život. Čakala len na to, kedy jej sociálka zavolá a povedia jej, kde a kedy môže svojich synov vidieť. Ale nepredstavujte si to iba ako milé a dojímavé stretnutie mamy so svojimi odobranými deťmi. Dojímavé a milé by to bolo, keby do toho sociálni pracovníci nezasahovali takým spôsobom, až sa vám rozum zastaví. A pýtate sa samých seba, koho by za týranie detí mali zavrieť. Náhradní rodičia priniesli chlapcov na stretnutie hladných bezraňajok. Zakázali nám deti krmiť. Stretnutie trvalo 2,5 hodiny, ktoré bolo hrozné, lebo my sme stravu deťom priniesli. V tejto miestnosti, pokiaľ viem, vždycky bývali hračky, akurát teraz tam neboli. Som sa išiel na kontaktnej pracovničky opýtať, že aby nám dali aspoň nejaké hračky. Ona mi to odmietla. V momente ma napadla, že som agresívny. Hovorím, prepáčte, ja som agresívny, nie, doslova som jej povedal. Ja som agresívny, nie som veľmi nahnevaný, pretože mučíte deti a toto robíte. Ja som tam bola, deti sa chovali tak, že proste k tej matke automaticky idú, proste ľúbiajú a oni tam písali celé 22 mesiace, ich písali, že proste odmietal syn matku, nechcela, matka na ňou kričala a takto proste si vymýšľali a to v živote ako proste pravda nebola. Ivana ako matka mi hovorila ako taká zúfala, že ona vlastne nevie, čo má robiť, pretože keď potrebuje dieťa prebaliť, tak na to, že je to detské centrum, sa tam nenachádza jediný prebalovací pult. Takže keď ho prebali na zemi, tak oni napíšu do hodnotenia, že ho týra, lebo ho prebaluje na zemi. Keď ho neprebali, tak zase napíšu do hodnotenia, že ho týra, lebo ho neprebalila. Ja tam vlastne nemá reálne ani pomaly na výber, že čo vlastne môže urobiť. To, že nemajú snahu o ľudské a ústretové riešenie situácie ani vo vzťahu k deťom, dokumentuje ešte jedna vec. Chlapcom zakázali rozprávať po slovensky. Na stretnutiach s mamou sa musia spolu rozprávať nie rodnou rečou, ale angličtinou, v ktorej sa ani poriadne vyjadrovať nevedeli. Sociálni pracovníci to odôvodňovali tým, že chcú rozumieť, o čom sa spolu rozprávajú. Inak im stretnutia zrušia. A ja sa pýtam, čo urobili moje deti? Mali 10 mesiacov a 2 roky. Čo urobili? Zabili niekoho? Sú vo väzení? Čo urobili? Ukradli niečo? 10-mesačné deti? Prečo sú vo väzení? Sú v zajatí? Sú v cudzej krajine, musia hovoriť anglicky. Ivana veľmi ťažko nesie aj to, keď vidí, ako sa sociálne pracovníčky správajú nielen k jej vlastným, ale aj ostatným deťom. Že tú matku poslali v inom čase na ten kontakt, ako to dieťa priviezli. Lenže tu nejde o to, že to dieťa sa aj nestretlo s tou matkou, ale išlo o to, že tie dve sociálne pracovníčky toho 4-ročného alebo 5-ročného chlapca držali násilím, aby sedel a keď sa postavil a chcel sa hrať s mojimi deťmi, tak mu povedali, sadni si, you not allowed. On musel, a to bolo niečo strašné, musel sedieť na tej lavičke, proste pozeral na nás, pozeral, že tam mamu nemá, že moje deti sa náhnajú s nami a nemôžu. Ešte moje deti volali toho chlapca, poď sa s nami hrať. Ja som mu vtedy povedala mojim deťom, vy ste tak úžasní chlapci, že Martinko, Samko, budeme zbierať body aj pre tých detí, zachránime aj iné deti? A oni, že áno, zachránime ho. Aj toho sme sa ho spýtali na meno. Tak deti od toho momentu začali zbierať body aj pre iné deti, že vždy, keď chceli ísť domov, tak už aj keď na nich neplatilo, že sú nešikovní a že rozsypali tie body, tak ja som mi povedala, vieš, ale ešte tie iné deti potrebujú. Vieš, koľko je takých detí, ktorí nemôžu byť so svojimi mamičkami? Prečo a odkedy je vlastne britský systém ochrany detí taký prísny? Zlomové sú 2 roky. Rok 2000 a 2007. V roku 2000 zomrelo v Londýne po dlhodobom týraní svojimi rodičmi dievčatko menom Victoria. A v roku 2007 len 1,5-ročný chlapček známy ako Baby P. Zaujímavosťou bolo, že obidva tieto prípady spadali pod jeden sociálny úrad, ktorý napriek desiatkam návštev u nich doma a upozorneniam z nemocníc v podstate nikdy dôsledne nekonal. A tak verejná mienka tlačila na to, aby sa systém sprísnil. Stalo sa.
ale tým sa stal aj veľmi ľahko zneužiteľným. V prípade Ivany a jej 2 synov je hneď niekoľko neuveriteľných momentov. Jedným z nich je to, že Ivana aj po súdnom odobratí detí môže naďalej pôsobiť ako sociálna pracovníčka, môže sa naďalej starať o duševne choré deti a dospelých a dokonca získala certifikát, ktorý ju oprávňuje otvoriť si doma škôlku pre 8 detí. Ale tie svoje vlastné mať doma nesmie. Sama robím Child of Protection, teda ochranu detí a rodiny. I počas tohto hororového dvoročného procesu som získala mnohé certifikáty a oprávnenia a licencie na opatrovanie aj detí. A táto budova, ktorá mi nielen ten certifikát vydala, mi aj tie deti zobrala. Niečo je zhnité v štáte britskom, chcelo by sa povedať. A tak ako to v mnohých prípadoch býva, aj v tomto ide o veľké peniaze. Deti, ktoré sú odobraté z rodín, totiž putujú k takzvaným pestúnom. V tých detských centrách, čo som spomínala už raz, tak vlastne tam sú normálne plagáty. Poďte robiť pestúnov, lebo veľa detí potrebuje ako pestúnskú starostlivosť a za jedno dieťa dostanete 350 libier až 700, no ako proste, tak keď si zoberiete 2 deti, no tak máte postarané ako o zárobok. Ja viem, že to možno hlúpo znie a proste aj krúte, ale je to tak, že proste tí ľudia ako úplne bez chrbtovej kosti, ako normálny biznis robia s tými deťmi. Keďže chlapci majú slovenské občianstvo, britská strana oslovila aj slovenských partnerov pri riešení tohto prípadu. Slovenská republika totiž mohla žiadať, aby sa chlapci vrátili na Slovensko. Pokiaľ som nahliadla do dokumentov slovenských úradov, prečo deti neboli repatriované na Slovensko v tom 2010 roku, tak som zistila, že Úrad práce mal snahu pracovať s anglickou stranou s tým, že teda ak bude interim care order, teda dočasná starostlivosť, tak požiadajú o repatriáciu, aby boli dočasne umiestnení na Slovensku. Boli tam dokumenty, kedy to slovenská strana chcela urobiť, ale skončilo to tým, že nikto nekonal. Dokonca britským úradom poslala odpoveď, že nie je potrebné kontaktovať slovenské príbuzenstvo, napríklad starú mamu chlapcov, a snažiť sa dostať ich do jej starostlivosti. A cez konzulát sa dostala informácia, že nie je potrebné kontaktovať slovenské príbuzenstvo a ja som bola pri tom v Anglicku. Ja som už bola tam, čiže nebol absolútne problém urobiť nám na assessment a ja som mohla byť v júli s deťmi doma. Slovenská republika tuto zaváhala a neurobila potrebné. To znamená, že keby úradníci, ktorí to majú na starosti, naozaj chceli, deti mohli byť už 2 roky doma. Ale keďže britská strana zistila, že na Slovensku o ne nemáme záujem, začala sa k Ivane a celkovo k deťom stavať inak. Už nešlo o dočasné odobratie, kým sa s manželom nerozvedie. Keď zistili, že za ňou nestojí vlastná krajina, pochopili, že si môžu dovoliť viac. Zobrať jej deti natrvalo a dať ich na adopciu. Napriek tomu, že Ivana sa ich nikdy nezriekla, ani s tým nikdy nesúhlasila a súhlasiť nebude. Napriek tomu je adopcia bez súhlasu rodičov v Británii bežná. Áno, a myslím si, že toto je problém. Minimálne je to pre nás kultúrne neobvyklé. Ambasáda sa o takýchto prípadoch dozvie väčšinou len vtedy, keď ju kontaktujú zúfalí rodičia. Neexistuje žiadna povinnosť, aby britská sociálka informovala ambasádu. Taká povinnosť neexistuje, preto o mnohých prípadoch sa dozvedáme veľmi neskoro. Partnerom pre Britov je v tomto prípade Centrum pre medzinárodnú právnu ochranu mládeže. Pani Eleonóra však tvrdí, že úrady neurobili všetko, čo mohli. Ja mám okolo 150 mailov. Nikto to nerešpektoval, ja to môžem dokázať, že tieto kontakty boli. Ja som ich žiadala, čo majú urobiť, pretože som sa radila s Angličanmi, čo môžeme na Slovensku urobiť. Všetko som zariadila. Neboli ochotní spolupracovať. Pastor si myslí, že chyba je aj na britskej strane. This case was so badly handled and we were afraid of saying anything about how badly. Tento prípad bol veľmi zle vedený. Báli sme sa hovoriť, ako zle je tento prípad vedený zo strany Social Services, lebo oni sa kryjú navzájom a bolo by to ešte ťažšie. A tak sme sa snažili pristať na ich hru a spolupracovať najlepšie, ako sme vedeli. Teraz, keď sa na to pozerám, si myslím, že to bola chyba. Ivanin prípad, táto hrozná nočná mora, ktorú zrežírovali britské úrady,
Pastora dokonca prinútila prehodnotiť svoje pôsobenie v Británii a rozhodol sa, že sa s rodinou radšej vráti späť do Ameriky. Toto nie je jediný dôvod, ale je to podstatné. Nechcem, aby sa moje deti raz báli odniesť svoje dieťa k doktorovi. Vy odnesiete dieťa k lekárovi, aby mu pomohol, a oni vám ho zoberú. To je nočná mora. Well, it's true. I know that You're taken to a doctor to try to get some treatment done. And this is what happens, and they take your children. I mean, it's a nightmare. Keď to počúvate, nemôžete tomu uveriť. Hovoríte si, to nemôže byť pravda. To sa predsa takto nemohlo stať. To je na tomto strašné, že sa to takto stalo a málo kto tomu chce a vie uveriť. Tie veci sú tak absurdné a tak neuveriteľné, že keby som tam ja ten mesiac nebola a nevidela to na vlastné oči, tak takisto asi pochybujem. A tak sa zrazu z dočasného odobratia situácia zmenila a britský systém sa rozhodol, že chlapcom bude lepšie s niekým cudzím, ako s ich vlastnou mamou. Čo robia slovenské deti v Anglicku? Ja sa pýtam, prečo nás nevyhostia? Aj rodičov, keď... A ja som matka, ktorá nikdy som nepoberala benefity. Nikdy som nemala gap v svojom zamestnaní. Nikdy som žiadnu prácu a celý svoj život, už vlastne cez 20 rokov pracujem s deťmi a s ľuďmi. Z tejto krajiny mám Ofsted certificate, registráciu, som profesionál childcare. Sama osobne môžem mať škôlku doma. Ja sama teraz môžem si otvoriť škôlku doma. A nemôžem mať svoje dve vlastné deti? Z akého dôvodu? A z jakého dôvodu sú deti v Anglicku? Prečo? Dobre, keď je so mňou problém, zavrite ma. Zavrite ma do väzenia, robte so mňou, čo chcete. Tu nejde o mňa, ja sa pýtam, čo robia dve slovenské deti v Anglicku? Prečo sa ich Slovensko vzdalo? Som Ian Josephs, žijem v Monaku, som Brit a pomáham rodičom, ktorým zobrala sociálna služba deti, aby nakrmili adopčný priemysel, čo sa nikde inde nedeje. Pretože aj u vás na Slovensku, aj v Česku je nelegálne určiť na adopciu detí bez súhlasu ich rodičov. Hovorím tomu nútené adopcie. Tento 80-tník u nás v redakcii dostal prezývku Tajomný muž z Monaka. Poznáte ho už z nášho spravodajstva. Je to právnik, ktorý v prípadoch, ako sú Ivana Bórová, cíti obrovskú krivdu. Na vlastnú pesť pomáha rodinám s podobným osudom. Keď sa ho spýtate, čo si o tom myslí, vždy trvá na svojom. Ľudia na tom veľmi veľa zarábajú. O tom to celé je. Žiadny idealizmus. Jednoducho cash, cash, cash. Pán Josephs to robí z presvedčenia a zadarmo. Denne sa stretáva s prípadmi, ktoré sú pre neho často jasné už na začiatku. Vie, že mnohým nedokáže pomôcť, no rodiny, ktoré teraz žijú pokope len vďaka nemu, sa dajú rátať na desiatky. V Anglicku vidíte rodičov, ktorí s plačom chodia od súdu k súdu, až nakoniec deti nevidia po zvyšok života a ani nevedia, či deti žijú alebo nie. A toto sa naozaj deje. Pán Josephs je presvedčený, že je to legálny obchod s deťmi. Každý začatý prípad totiž znamená výplatu pre právnika, baristu, prekladateľa, sudcu, opatrovateľa, sociálneho pracovníka. Skrátka, je v tom toľko ľudí, ktorí z toho žijú, že ide o obyčajný obchod s deťmi. Ako náhle na ich starostlivosti niekto získa, stávajú sa tovarom. Počujete dobre? Deti sú tovarom. Problém však tento muž posúva ešte ďalej. Pozná totiž mnoho žien, ktoré nikdy nenahlásia, že ich manžel napadol. Nikdy preto, lebo by im úrady mohli zobrať deti. Ak sa totiž začnú zaujímať o rodinu, kde došlo k napadnutiu, je takmer isté, že matka už deti neuvidí. Keď sa raz už ide na súd, oni ho jednoducho musia vyhrať. Keď prehrajú, je to pre nich hrozné. Musia vyhrávať. Na súdoch, ktoré vyhrajú, ich vidíte robiť high five. Hneď vedľa plače žena, ktorá práve prišla o dieťa. Hovorí o prípadoch, keď deti po odobratí rodičom absolútne izolovali od sveta. Presnejšie od sveta pred odobratím.
Dieťa sa tak ocitne v novom svete, bez vysvetlenia. Presne toto sa stalo Martinkovi a Samkovi. Aj ich prípad Ian veľmi dobre pozná. Podľa neho si týchto dvoch blondiáčikov s modrými očkami niekto jednoducho objednal. Žiadni svedkovia, žiadne dôkazy o tom, že bola za nejaké zranenie zodpovedná. Viete, v trestnom práve by to muselo byť odložené, lebo nie sú dôkazy. V tomto rodinnom práve je to proste o tom, čo si sudca myslí. On verí sociálnym pracovníkom. Okrem nezištnej pomoci má Ian pre slovenské rodiny aj niekoľko rád. Možno mnohých prekvapí svojou nekompromisnosťou, no tento človek naozaj radí, aby matky chránili svoje deti pred sociálnou službou, tak povediac cez mŕtvoly. Moja rada je, aby ste ich nevpustili do domu. Povedzte im, ďakujem vám veľmi pekne za váš záujem, ale je mi veľmi ľúto, poradili mi, aby som s vami nehovoril a aby som vás nevpustil do domu. Nehovorte s nimi. Nemajte s nimi nič spoločné. Oni vám povedia, spolupracujte s nami, alebo vám zoberieme deti. Nespolupracujte. Nehovorte s nimi, lebo ako náhle majú záujem o vaše deti, stávajú sa vašimi nepriateľmi. Nie priateľmi. Takže nerobte to, čo chce váš nepriateľ. Ešte v máji 2012 sa celý adopčný proces mohol zmeniť. Slovensko malo poslednú šancu zastať sa svojich občanov a chcieť ich späť. Uplatniť tzv. Aplikáciu a žiadať, aby chlapci boli umiestnení v rámci náhradnej rodinnej starostlivosti na Slovensku a nie v Anglicku. Pozrite sa, Slovensko nekonalo. Je maj, jún, júl, august, presne 3 mesiace. 3 mesiace malo Slovensko na to, aby zachránilo svojich slovenských občanov maloletých. Takže by si ich vyziadalo do svojich sociálnych služieb. A tak súd sa rozhodol, že Martinko a Samko pôjdu na adopciu. Súd sa dal deti do starostlivosti Surrey County Council. Čiže vrátil do starostlivosti sociálneho servisu. Teraz sociálny servis hľadá rodinu. Ak nájde vhodnú rodinu, tak bude deti umiestňovať k ním postupne. Tak ako nám bude postupne redukovať kontakty, tak im bude postupne zvyšovať kontakty. Po nejakej dobe sa tam deti usadia, alebo zmení a dá im inú rodinu. Stáva sa, že teda zo štatistik, čo je známe, že niekedy deti za pol roka vymenia aj 10 rodín. 12. septembra mala Ivana posledné oficiálne stretnutie so svojimi synmi. Po tom dátume už ďalšie nemá. Takže pred pár dňami videla svojich synov posledný krát. Nikto nevie na ako dlho. Na pár týždňov, pár mesiacov, rokov, alebo aj navždy. Ak sa niečo nestane. Ak politickým a diplomatickým tlakom Slovenská republika neurobí to, čo mala urobiť už dávno. V čase, keď sme už s Ivanou boli v Londýne, aj my mala jedno stretnutie s chlapcami dohodnuté. Po ubezpečení, že na tieto stretnutia s ňou bežne chodievali aj jej priatelia a známi, sme sa teda vybrali s ňou. Stáli sme pri dverách centra, keď prišlo auto s deťmi a Ivana ich chcela z auta vybrať tak ako vždy. Na to jej sociálni pracovníci povedali, že sú tam cudzí ľudia, ktorí predstavujú riziko. Deti zamkli a odišli s nimi preč. Povedzte vlastne autenticky, čo ste zažili, toto povedzte. Doniesli deti, ukázali im matku, ukázali im starú matku a zobrali ich v zamknutom aute preč. A čo sa teraz stalo? Sa stalo to presne, že potrebujú urýchliť adopciu. Teda vlastne tie deti priviezli. Akýkoľvek dôvod si našli na to, aby tie deti nepustili z auta von a odišli. Po sťažnosti, ktorú pani Eleonóra s Ivanou podali, im dali nový termín na stretnutie. Tam sme radšej nešli, aby opäť nemali zámienku na to, že chlapcom nedovolia stretnúť sa so svojou mamou. Nechceli odísť, nechceli sa ma pustiť, ale ako som už povedala, hráme hru. A keďže veľmi dobre viem, že aj keď tie deti sú adoptované, ale viem, že tu je cesta von a ja sa nikdy nevzdám, povedala som tým deťom, že už nazbierali plný počet bodov a už ich aj zratali a teraz zase majú veľkú starosť, kto ktorý darček dostane a nevedia sa dohodnúť. Preto musia ešte pár dní počkať. Na základe toho
deti dokázali odísť a zároveň veria, že ich tá mama naozaj zachráni. Úplne bezmocná bola aj mladá sociálna pracovníčka, ktorá teraz prišla s deťmi poprvýkrát. Nikdy nezažila kontakt, aby deti nechceli odchádzať od rodičov. Bola bezmocná a nedokázala dotknúť sa tých detí, nedokázala ich odtiahnuť a videla, že by nemala ani žiadny úspech, že by to bolo násilie. A rovnako ako ona, aj ostatní pracovníci tohto centra, ktorí boli prítomní, ktorí mi potom povedali, že pracujú s mládežou, s tínedžermi, povedali, nikdy nevideli takéto deti a vôbec nie takýto kontakt. Tak povedala som im otvorene, že sú to ukradnuté deti a oni mi otvorene povedali, že tento systém naozaj nie je v poriadku, niečo nie je s ním v poriadku a treba ho zmeniť. Nájsť v Anglicku človeka, ktorý by otvorene pomenoval problém a hovoril o ňom, je ťažké. Pri otázkach o nútených adopciách sa väčšina zodpovedných Angličanov podobá na čínske opice. Nevidia zlo, nepočujú zlo, nehovoria o zle. Výnimkou je poslanec John Hemming. Už roky máme v Anglicku veľký problém, keď deti, ktoré by sa mali vrátiť k svojim rodičom, posúvajú na adopciu. Všetko sa to deje preto, že vláda tlačí na zvýšenie počtu adopcií. Aj jeho však zarazilo, že nútená adopcia neohrozuje iba anglické deti. Vedel som, že niektoré z nich nie sú britskými občanmi. Netušil som ale, že ich je tak veľa. A teraz sa bavíme iba o slovenských deťoch. Koľko potom musí byť napríklad Poliakov? John Hemming si uvedomuje, aké je nebezpečné siahnuť rodičom na vlastné dieťa a čoho sú potom nešťastní ľudia schopní. Takéto rozsudky rodinu veľmi často zničia a máme tu prípady, keď matka spácha samovraždu potom, ako jej zoberú dieťa a pošlú ho na adopciu. Poslanec parlamentu za Birmingham sa týmto kauzám dlhodobo venuje a rétoriku súdu aj ich argumenty má naštudované. Sám hovorí, že proti niektorým z nich sa jednoducho nedá brániť. Už len taký argument ako citové zneužívanie. Čo je to? No to je napríklad to, že kričíte na svoje dieťa, ale väčšina rodičov z času na čas kričí na svoje dieťa. O konkrétnych prípadoch sme sa rozprávať nemohli. Nie, že by nechcel. Vysvetlil nám, že zo zákona jednoducho nemôže. Jedným z problémov britského práva je, že ak zajdete do príliš podrobných detailov prípadu a hovoríte o ňom, môžete skončiť vo väzení. A to je podľa mňa veľmi nebezpečné a odrádza to ľudí od upozorňovania na neprávosti. Napríklad sa nemôžete ani len sťažovať na lekársky posudok bez toho, aby to povolil sudca. Vďaka týmto pravidlám môžu podľa Johna Hemminga prebiehať podobné procesy, ako je ten Ivanin bez akéhokoľvek postihu. Ľudia sa o nich jednoducho nedozvedia. Nikto nič nevidí, nikto nič nepočuje, nikto o ničom nehovorí. Veľmi veľa detailov sa vôbec nedostane do britských médií, pretože novinárom sa vyhrážajú, že ak budú o prípadoch informovať, odsúdia ich a pôjdu do väzenia. Aj poslanec priznáva, že sociálny systém, ktorý bol nastavený tak, aby zachraňoval deti, sa zmenil. Často ide o peniaze. Je v tom obrovské množstvo peňazí. Napríklad taký súdny znalec môže za jeden prípad zarobiť aj 5000 libier a pochopiteľne, ak jeho posudok nebude taký, aký od neho čakajú, na budúceho nemusia zavolať. John Hemming tvrdí, že sa ako poslanec snaží zákon zmeniť a do parlamentu koncom októbra predloží svoje návrhy. Problém je, že ak by aj k zmene došlo, týkala by sa iba budúcich prípadov a rozhodnutí. Ivane by teda žiadna prípadná novela zákona nepomohla. Ivana za 2 roky o svojich chlapcov oficiálne prišla. Jej synovia sú už podľa britského práva adoptovaní. Jediné, čo ešte môže urobiť, a aj to urobila, odvolať sa na kráľovský súd kvôli množstvu procesných chýb, ktorých sa britská strana v jej prípade dopustila. Ten ešte môže rozhodnúť, že celé šetrenie sa má začať odznova. My pokračujeme v odvolaní, ideme až na Royal Court a potom pôjdeme až na Európsky súd, pretože to nemôžeme nechať
slovenských občanov, aby si o nich rozhodoval niekto iný. Veria, že majú šancu. Môže sa to stať, pretože je tam strašne veľa porušení, je tam procedurálnych chýb X. Ak to vzdáme, na to čakajú. Na otázku, či verí, že táto reportáž im môže pomôcť v tom jedinom, o čo ide, dostať chlapcov späť na Slovensko, reagovala Ivana takto. Na čo sú tieto reportáže? Veríme a na čo sú tieto reportáže? Zbytočne sa tu natáča. Zbytočne sa tu rieši nejaká kauza, keď nikto nemáte vieru. Vypnete televízor. Ten televízor má gombík. Kľudne to vypnite ako film, ale sa to deje. A je na vás všetkých, na vás, na celej verejnosti, na reportéroch a na všetkých, na celej, ako k tomu budete pristupovať. Či očakávate tieto deti, že ja naozaj ich privediem na tom Harrocovi domov, priletíme a všetci nás budete čakať na letisku? Alebo neveríte? Keby deti povedali, mama, my ťa nechceme vidieť, tak tu nesedím. Ale tie deti chcú ísť domov. Tak ja nemôžem, ja nemám na výber. Prídem na Slovensko iba na špeciály s mojimi deťmi, ktoré budú zároveň záchranármi pre ostatné deti. A verím, že nezachránim iba vlastné deti, ale verím, že zachránia sa všetky deti z anglického zajatia. A verím, že celé Slovensko očakáva návrat slovenských detí na slovenské územie. A celé Slovensko bude vyzývať vládu, parlament a všetkých kompetentných na Slovensku, aby nedovolili nechať žiadne slovenské dieťa v anglickom zajatí, v ľadovom kráľovstve. Pomôžte nám dohrať túto hru. Život je naozaj krásny. Tak, dobre. Papa, chlapci. Áno, potom prídem, áno? Ja. Určite. Ja. Dobre. Bez deti neodídem. Až na tom špeciáli. Život je naozaj krásny.